konečne sme sa usadili v našej triede. Och, čo je to za hrôzu? Och, ako tu strávime celé leto. Sú tu šváby a veľa odpadu. Och, aká ohavnosť. Padám. Phoebe, si v poriadku? Dievčatá, mám nápad. Objednajme si potrebné nástroje a opravme izbu. Práve som našla, čo potrebujeme. A tu to je. Ahoj. Priniesol si nám náradie? Perfektné. Dievčatá, toto je kuriér a priniesol nám náradie. Vezmite si svoje krabice a poďme upratovať. Dovidenia. Dovidenia. Čo nám priniesol kuriér? Wow. Je tu toľko skvelých nástrojov. Úžasné. Toto nám určite pomôže vyčistiť túto izbu raz a navždy. Jej, našla som pavúčí domček. Prepáč kamarát, ale musím sa ťa zbaviť. Au. Takto sa to všetko zlepší. Dobre, tento je ťažký, ale zvládli sme to. Wow, tu sa to stalo oveľa priestranejším, ale musíme sa zbaviť tohto, poďme, strašného graffiti. To je oveľa lepšie. Čo ešte máme v týchto krabiciach? Wow, toto nám určite pomôže postaviť izbu. Dievčatá, už len trochu a každý bude mať svoju vysnívanú izbu. Dobre, skvelé. Mám zelenú farbu v mojej krabici. Skvelé. Teraz ju nalej celú do misky a vezmi valček. Začíname maľovať steny. Je to super. Pripravený? Také jasné, úžasné. Ale čo iné ma môže napadnúť? Wow, musím si tiež vymaľovať izbu. Zostala mi tu len nádoba mojej obľúbenej žltej farby a štetec. Teraz nakreslíme na stenu krásny obrázok. Moja izba mi bude takou radosťou. Taká slnečná ako slnko. Ale premýšľala som o tom a rozhodla som sa, že by bolo super vyliať žltú farbu po celej izbe. Wow, čo tam Mia urobila? Ups, Mia, môžeš hodiť ten vrchnák, prosím? Vďaka. Tiež potrebujem vymaľovať izbu mojou obľúbenou modrou farbou. Idem to urobiť hneď teraz. Potrebujem respirátor a skvelú guľu plechoviek s modrou farbou. Poďme. Super. Toto môžem dobre využiť. A ešte trochu zostáva a dopadlo to tak, ako som chcel. Super. Ziu, žltá izba je samozrejme super, ale nejako nudná. Mali by sme pridať pár dekoratívnych momentov. Myslím, že krásne kamienky z pláže mi neuškodia. A kto by nechcel krásne girlandy na stene? Perfektné. Len sa pozri na tieto ananásy. A teraz určite potrebujem ešte pár plagátov s kačicami. Táto kačka je taká roztomilá. Milujem ju. Teraz si môžem oddychnúť. Au, aj keď nie, tieto kamienky sa ukázali byť nie tak mäkké. Potrebujem slnečný kúpel. Skvelé. To mi dá pocit, že som na skutočnej pláži. Určite si musíš nafúknuť loptu na hranie. Už len trošku. Hotovo. Určite by sa mi tu hodilo aj pár plyšových zvieratiek. Pozrime sa. Tu sú. Super banány. No, zavez banány sem a môj banánovník tu bude vyzerať skvele. Wow, ako rýchlo na ňom rastú banány. Áno, a sú také chutné. Také sladké. Mňam. Wow, vidím, že kačka letí na návštevu ku mne. S jej malými káčatkami. Mám ťa, kresliaci stôl bude vyzerať skvele tu. Nakreslíme pár krásnych obrázkov. Pripravený? Aké krásne, slnečné a útulné je to v mojej vysnívanej triede. Napíšte do komentárov, ako sa vám páči moja izba. Naozaj sa mi to páči. Cítim sa ako v rezorte. Wow. Wow. Milujem to tu. Poďme si oddychnúť. A tiež potrebujem zariadiť svoju izbu, inak modré steny vyzerajú nudne. Dlho som snívala o tom, že si do izby dám bazén s balónikmi. Myslím, že prišiel čas. Skvelé. Mnoho modrých loptičiek nikdy nebude zbytočný. Dajme ich do bazéna. Je to tu tak super. Juchu. Čo? Dynamit padá na mňa. Nie je to skutočné. Takže toto je skvelý stôl a pozri úžasné viac plagátov z Minecraftu.
Skoro som zabudol. Musím zavesiť pár pop-itov, nejaké neonové nápisy a stojan na moje skvelé hračky. Tak dobre, túto je. Len sa pozri, aké sú skvelé. Ako sa ti páčia moje skvelé diamanty? Nedávno som ich našiel v Minecraft. Vyzerajú skvele na mojej stene. Provokuje ma to. Hagi Wagi, našiel som miesto aj pre teba. Pár mojich obľúbených vecí a hračiek. Dajme všetko na môj zadok stôl. A teraz je čas zapnúť svetlá. Aké krásne. Myslím, že moja izba je hotová. Určite tu môžem straviť celé leto. Čo mám v krabici? Wow, je tu umelý trávnik. Milujem peknú trávu, na ktorej sa dá ležať. Čo je to? Čo? Wow, toto je perfektné na zavesenie na stenu. Super. Určite budem potrebovať pár zvonivých vín. A čo ešte? Zastav. Čo je to? Kameň s machom. Čo? Vyzerá to skvele, len to musím niekam čoskoro umiestniť. Správne, na stenu. To je najlepšie miesto. Tak krásne. Moje obľúbené učebnice tu budú vyzerať skvele. Nie, padajú. Viem, čo robiť. Mohla by som dať do izby skvelé zelené police, ozdobiť ich rôznymi rastlinami, položiť knihy a mäkké hračky. Super! Len sa pozri, ako som všetko nádherne usporiadal. Dokonalé. Pekné. Bol by to skvelý nápad? Sedieť na zelenom otomane? Skvelé. Čo je toto? Aký roztomilý malý Jodej. Poď, budem sa s tebou hrať, zlatíčko. Skoro som zabudol na svoje obľúbené hračky. Teraz som na nikoho nezabudol. Tak veľmi ich milujem. Chcem sa trochu hrať. Môj obľúbený blaster. Skúsme ťa teraz. Ups, prepáč, Phoebe. Tá Jane so svojimi hlúpy hračkami. Vidím, že všetci už majú izby vyzdobené, ale ja som ešte nič neurobila. Musíme niečo vymyslieť. Ružový koberec, ružový tyl sa určite hodí do mojej izby. Pár girland v tvare srdc a ružový stolík, kde budú ležať moje kozmetické veci. To je ono. Perfektné. Pokoj a kozmetika. Skvelé. Tu sú kozmetiky. Milujem líčenie. A samozrejme, taburetka v rohu bude vyzerať skvele. Úplne som zabudla na svoje obľúbené hračky. Dajme pár sem a tam. Aké krásne je moje miesto. Wow, moja nová girlanda. Tu je, pozri na tieto ružové gule, perfektné. Pridajme nejakú hudbu. Tam a nejaké plíšové hračky. Pekné. Nikdy ich nie je príliš veľa. Tu je môj motýl. Taký krásny. Dajme ho na tabuľu. Môj Bože. A jednorožec a Barbie. Ahoj, si taká krásna ako ja. Mám skvelý nápad. Viem, ako ťa urobiť ešte krajšou. Áno, myslím, že by som mohla použiť pár srdiečok na líca. Čo povieš? No, poďme na to. Tak krásne. Tieto kvety dokonale doplnia izbu a zostávajú už len posledné úpravy. Moja vysnívaná izba je pripravená. Perfektné. Užívam si tu čas. Aká krásna izba mám. Chcem jesť. Mali by sme si čoskoro niečo dať na jedenie. Wow, určite potrebujem combo set z McDonald's. Teraz budem potrebovať kariéru. Čo? Haló? Je to moja objednávka? Ďakujem. Dovidenia, fešák, kuriér. Čoskoro si dám niečo chutné na jedenie. Môj obľúbený jablkový koláč. Čo to tak dobre vonia? Phoebe, môžeš sa podeliť o svoj McDonald's koláč? Vyzerá tak chutne a určite mi lepšie pasuje. Čo? Dobre, fajn. Čo, niekto rozdáva jedlo? Wow, možno niečo nájdem. Čo? Prosím. Čo chceš? No, vezmi si moje jedlo. Neobjednal si pre seba? Wow, lahodná Pepsi. Poďme to teraz zhodnotiť.
Aké láhodné. Čo mi tu zostalo? Prečo to vypadlo? Cesnaková omáčka? Vážne? Aká nočná mora. Dobre, budem to musieť zjesť. Fuj, to je nechutné. Teraz mi smrdí dých. Je lepšie nič nejesť. Prepáčte, dievčatá, je to všetko cesnaková omáčka. Fuj, hnus. Presne tak. Mám roztomilého malého psa. Aj on si potrebuje zariadiť svoje miesto v mojej izbe. Toto je moja princezná Jessica. Je to najkrajší pes vo vesmíre. Zbožňujem ťa, Zlatko. Ach, si taký roztomilý. Milujem ťa. Mám aj domáce zvieratko. Rád by som ti ho predstavil. To je Peter Červený. Je taký rozkošný. Žije pod mojim klobúkom. Ale teraz si určite zaslúži svoj vlastný kutík v mojej izbe. Páči sa ti to? Ach, skvelé. Perfektné cvičenie. Prečo si všetko pre svoje zvieratá urobil ako sen? Vlastne aj ja mám domáce zviera. Panečku, to je môj obľúbený chameleón. Pozri sa na neho. Ani nepotrebuje špeciálny dom. Celá moja izba presne napodobňuje jeho prirodzené prostredie. Môže liesť po mojej umelej džungli. Jej, si taký roztomilý. Čo? Už si všetci postavili domček pre zvieratka? No, vlastne aj ja mám jeden. Ukážem vám svoju zlatú rybku, Dory. Je taká krásna, nemôžem z nej spustiť oči. Bude tu visieť s mojou obľúbenou gumovou kačičkou. Je taká rozkošná. Milujem ťa. Chcem zverejniť fotky mojej izby. Čo? Môj telefon je vybitý. Aká hrôza. No, nevadí, mám čo robiť v mojej izbe. Budem hrať na hernej konzole. Mám aj ružový televízor spolu s mojimi joystickmi. Pekné. Dobre. Tuto je. Ach, tak jasné a dokonalé. A jeden sa vôbec nezaujíma. Mám niekoho zavolať? Kim? Chceš ísť so mnou? Stále sa pýtaš? Samozrejme, že chcem. Čo budeme hrať? Toto je moja obľúbená hra. Som v nej profík. Čo sa tu deje? Wow, oni niečo hrajú. Jane, môžeme sa k ním pridať? No tak. Dievčatá, môžeme sa s vami chvíľu hrať? Len trošku. Prosím? Nie? No, do keľu. Dobre, vymyslíme niečo iné. Zdá sa, že ma niečo napadlo. Áno, mám aj vlastný televízor a set-top box. Pôjdem za Miou, aby si so mnou zahrala. Tuto je. Hej, Mia, poďme si spolu zahrať. Mám toľko skvelých vecí. Chceš sa hrať? Samozrejme. Poďme. Poistím ťa, Mia. Dávaj prosím pozor. Au, čo je to? Poďte, dievčatá. Ups, nechceli sme. Čo iné by som mohol robiť? Správne. Mohol by som trochu hrať na ukulele. Čo? Dobroty. Mia, prestaň brnkať na svoju minigitaru. Niekto sa tu učí. Mám nápad. Teraz ju poučíme. Mám svoje super výkonné reproduktory. Dievčatá, poďte ku mne. Urobme si party. Určite budete potrebovať disco guľu. Wow, aké krásne. Zdvihnite môj spodný zlom. Super, skvelé. Phoebe, Jane, môžete prísť na moju party? Dievčatá, poďme sa trochu predviesť. Wow, to je moja obľúbená pieseň. Poďme tancovať. Čo sa tu deje? Áno, aj ja chcem tancovať. Čo? Čo sa deje? Ona mala party a ja som nebola pozvaná? Hej, dievčatá. A čo ja? Mia, prečo tam sedíš sama? Poď tancovať s nami. Ahoj, chýbaš nám. Party nie je party bez teba. Je super, že sme v rovnakom letnom tábore. Ste moje najlepšie kamarátky, dievčatá. Mám skvelý nápad. Poďme zvýšiť hlasitosť na maximum, aby celý tábor vedel, že tu tento rok máme party. Poďme tancovať. Máme kulinárskú výzvu. Chcem nugetky ako prvé, sir. Výzva je prijatá. Je to jednoduché. Uvarím to teraz. Zlatko.
Práve mám čerstvé, lákavé kúsky mesa na úžasnú zmes. Je to jednoducho lahodné. Tieto dve vajcia sem dokonale zapadnú. Je potrebné ich opatrne rozbiť, potom ich zmiešať. A mleté mäso je pripravené. Bude to naozaj niečo dobré, najmä ak urobím nugetky v tvare dinosaurov. Mleté mäso je už pripravené. Môžete ho naplniť do fóriem. Och, prvý dinosaurus je hotový. Mám pre neho špeciálnu struhanku, ktorá urobí moje nugetky chutné a chrumkavé. Nasypem ju na tanier a obalím môjho dinosaura zo všetkých strán. Krása, no počkajme, kým sa to upečie v rúre. Wow! Aby si vyhral túto výzvu, najprv musíš prekvapiť dieťa. A to dokážem. Moje nugetky nebudú z mesa, ale z ryby. Hej, človek. Tento lahodný šťavnatý losos je perfektný kandidát. Hej. Babka, osolila si jedlo? Alebo si pridal trochu korenia? Perfektné. Jediné, čo zostáva, je uvariť tieto dokonalé kúsky ryby. Olejom nešetríme. Naplňte nugetky a počítajte do 100. Prepač, je to tak hlasné, ale inak to nebudem počuť. Dúfam, že sa dinosaurus nespálil. Perfektné. Poď sem. Pridajme trochu kečupu a trochu to rozotrieme. Pozri na toto slnko a tento obraz. Je to tak krásne. Super, ďaká. Super, babka. Je čas, aby som sa pustil do práce. Varenie mäsových nugetiek je otrava. Aká vôňa. A čo zdravé stravovanie? Aby si vyhral výzvu, potrebuješ super mega skvelý nápad. Mám ho. Čo tak, Oreos? Sušienky nie sú zdravé. Ale je to veľmi chutné. Pozri, babka, robím mleté mäso tiež, len po svojom. Áno. Čokoládové kúsky plus moje obľúbené arašidové maslo vytvoria pochuťku, ktorej nikto neodolá. Ani ja. Úžasné. Je to božské. Fuj, no. Robím také skvelé nugetky. Videli ste to? Tak super. Majster brat tiež vie, ako urobiť formu. Musíme to niečím ozdobiť. A namiesto strúhanky si vezmem kokosové lupienky. Prišiel som s dobrým nápadom? Áno. Nugetky sú hotové. Nie zlé, vnuk. Šéf kuchár, si hotový? Jeden moment. Polovica úspechu jedla závisí od jeho dekorácie. Kde sú moje špeciálne zlaté poháre? Môj bože. Čo sa deje? Nechceš obal zlatom? Šéf kuchár dokáže všetko. Varenie je skutočné umenie. A aká voňavá vec. Tak dobre. Musíme z toho urobiť omáčku. Na to použijem viac dechtu a voilà. Ostáva už len pekne to naaranžovať na tanier s dezertnou lyžičkou. Aj keď to nebudem naťahovať ako babka, krása je minimalizmus. Wow. Hovoríš, že dekor rozhoduje o všetkom? Potom ozdobím aj tanier. Úžasné. Práve som mal balenie Maltesers. Tieto guličky sú presne to, čo potrebujem. A pridám k ním Hershey sirup. Bude to mega chutné. Poď, sestra. Tada! Aká vôňa! Teším sa na to. Aký zvláštny zápach. Sú tieto nugety zlaté? Zaujímavé. Nechcem jesť zlatý papier. Ona ničomu nerozumie. Aké skvelé nugety. Zrejme ich urobil môj brat. Spoznávam jeho rukopis v podobe guličiek. Úžasné. Je to chutné. Vďaka, bráček. Hurá! Vyhral som. Počkaj, ešte som neskúsil babkine nugetky. Wow, moje obľúbené dinosaury. Aké milé. Malo by to byť chutné. A je to také chrumkavé, nemôžem prestať. Babka, je to bomba. Úžasné, ďakujem. Ďakujem, miláčik. Dobre sa najedz. Vyhral si, kto je tu šéf? Môj chrbát. Si v poriadku? Dobre. No, kedy je nová úloha? Čo, už? Som hotový. Prosím, urob mi nejaké palacinky. Žiadny problém. Áno, babka to dokáže. Skvelá príležitosť ukázať môj talent. Uvoľnite cestu pre šéf kuchára. Najprv nakreslíme tvár. Čo si myslíte, čo to je? Už ste to uhádli? Už len namaľovať pozadie a opiecť a otočiť. Tadá! Ako sa ti páčia títo vtipní medvedíci? No, si úžasný, šéf kuchár. Dobre, urobím to sám. Čo sa deje? Len zistím, odkiaľ vytiahnuť cesto. Nie. Prepáč, babka. Nechcel som. Namaloval si mi celú tvár. Prepáč. Prepáč, babka. Ponáhľal som sa. Wow, čierne cesto. Je to super. Pripomenulo mi to môjho priateľa Dolmatina.
Ó, aký pekný muž. Tieto palacinky venujem najprv tebe. Nakreslím obrys čiernym cestom a vymalujem ho bielou. Urobím rúžovú farbu. Super. Áno, otočme to. Tadum! Podľa môjho názoru je pohodlnejšie robiť palacinky s naberačkou a miskou. Takto sa dajú odmerať rovnaké porcie a kazím ti zuby. Vyzerá to, že moja prvá palacinka je hotová. Je čas ju otočiť a položiť na väžu. Ach, pridajme trochu masla. Ach, s javorovým sirupom to bude ešte chutnejšie. Ach, ďakujem, že si mi pomohol, vnuk. Ach, úplne perfektné. Moje medvede sú tiež pripravené prekvapiť bábätko. Pridám len jahodový džem z ručne pestovaných bobúľ. Bude to tak chutné. Bravo! A nakoniec, na dokončenie večere, nalejem čerstvé mlieko do tohto roztomilého pohára s medvedíkom. Posledný dotyk. Ružová slamka. Pekné. Je na mieste. Dobrú chuť. Tada! Wow, nemôžem sa dočkať, až vyskúšam všetky tvoje dobroty. Rozpoznávam tento Dalmatane. Bracho si génius. Wow. Chutné. Ďakujem. Wow, to je väža, to je šialené, konečne som plný. Pozri na toto maslo, bude to tak chutné. Wow, babka, vieš, ako ma potešiť. Dobrú chuť, Zlatko. Áno, to bolo niečo. Niekto sa postaral o nápoj. To je presne to, čo potrebujem. Wow, aká krása! Je potrebné naliať mlieko na tieto medvedie vločky. A pridať trochu džemu. Viem, kto to pripravil. Ďakujem, šéf-kuchár. Si skutočný majster. Úžasné. Chcem viac. Mňam, mňam, mňam. Super! Si v poriadku? Je to v poriadku. Wow, vystrašil si ma. A teraz chcem zmrzlinu. Dobre, bude to hotové. Áno. Dobre, Zlatko. Včera som nazbierala čerstvé jahody v záhrade. Teraz ich nakrájame na malé kúsky. Skvelé. Teraz musíme pridať trochu cukru. To je super, milujem cukor. Hej, máme súťaž. No, dobre. Jahoda je pripravená. Je čas naliať ju do fóriem na zmrzlinu a pošlem to do mrazničky. Aká je to soda, vnuk? Dúfam, že mu nebude vadiť, ak si vezmem jednu nádobou. Wow. Ach, je to také sladké. Bábätku sa to určite bude páčiť. Je potrebné pridať jej obľúbené jednorožcové paličky a zmraziť dezert v mini chladničke. Si na rade. Robiť zmrzlinu? Jednoduché. Nie je to také ťažké, len to daj do pohára. Je to tak láhodné. Milujem čokoládovú zmrzlinu. Idem si trochu z toho dať. Tak dobre. Môj bože, je možné zjesť toľko sladkostí? Súhlasím, zmrzlina z obchodu sa nedá porovnať s pravým profesionálnym dezertom. Na takúto príležitosť mám špeciálnu dosku na vyprážanú zmrzlinu. To bude pre dieťa také chutné. Poďme tieto tyčinky nakrájať na malé kúsky a vytvoriť niečo skvelé. Uvoľnite cestu pre šéf-kuchára. Wow, to bolo super. A nalejte trochu mlieka na čokoládu a všetko dobre premiešajte mojou špachtlou. Som si istý, že dieťa ocení moje úsilie. Ostáva už len všetko pekne naaranžovať a poliať zmrzlinou. Ozdobme zmrzlinu s sušienkami a čokoládovými tyčinkami. Vojla, teraz... je to príliš fádne. Je potrebné pridať jasnú farbu a ochutnať sladkosti. Takto je to oveľa lepšie. No, dokončím svoje dielo touto omáčkou. Teraz je to na dekorácii. Dám suchý ľad do samostatnej vázy. Vždy to krásne a pôsobivo dymí. Teraz som spokojný. Wow. To je šialené. Si najlepší kuchár na svete. Ďakujem, babka. Ale ako sa máš? Úplne som zabudol na svoju zmrzlinu s tvojimi trikmi. Už by mala byť zamrznutá. Perfektne. Tiež ju pekne naaranžujem, aby som potešil svoju vnúčku.
Čo to robíš, vnúk? Zjedol si celú plechovku zmrzliny? Nádherné. Myslím, že máš pravdu. Trochu som sa nechal uniesť. Do keľu. Čo mám robiť? Musíme urgentne zachrániť situáciu. Pozrime sa, čo mám v batohu. Ponožka? Smrdí. Och, aká nočná mora. Prestaň rozhadzovať svoje veci. Ospravedlňujem sa, len hľadám niečo, čo poteší dieťa. Moja Barbie. Určite ju nikomu nedám. Môže to vidieť, ale Nutella je veľmi užitočná. Čokoládový základ ma zachráni. Pridám sem mlieko. Kto zatvára viečko takto? Dobroty. Je všetko v poriadku, vnúk? Tu máš servítku. Ďakujem, babka. Aspoň som si umyla tvár. A tu ešte zostalo mlieko, čo znamená, že môj geniálny nápad by mohol fungovať. Musíte ho naliať do pohára a pretrepať na čokoládové mlieko. Chlapci, super. Zmraziť. A poďme zmraziť tento pohár. Teraz je zmrzlina hotová. Tu je. Wow, môže to byť chutné. Hlavné je, že sa to bábätku páči. Sme pripravení. Wow. Wow, je tu toľko úžasných druhov zmrzliny. Asi je to jahodová. Tak dobre. Nemáš za čo, Zlatko. Mua. Milujem Nutellu, ale nikdy som nejedol takúto zmrzlinu. Je zaujímavé to skúsiť. Wow, páči sa mi to. Super. Wow, aká krása. Spoznávam svoje obľúbené cukríky. Wow, super. Ďakujem, šéf-kuchár. Je to jednoducho nádherné. Som rád, že to môžem skúsiť. Dobrú chuť. Ťažká voľba. Nech je to šéf-kuchár. Ďakujem.